Ahojte, vítam vás na kanáli Druz Beauty. Dermako mi poslal nejaké novinky, čo sa make-upu a podkladovej bázy týka. Tak som sa rozhodla, že ich klasicky podrobím testu dlhotrvácnosti. Takže prvá a podkladová báza, ktorú mi poslali, sa volá White Magic. Tieto veci som ešte neskúšala, takže netuším, čo to bude zač. Čiže tá báza je ako krém, krémová. OK, veľmi rýchlo zasychám. No oni to nazvali, že aktívna podkladová báza pod make-up. No a hovoria, že aktívne látky, ktoré sú v tejto báze, a zjemňujú linky na tvári, redukujú vrásky a predchádzajú ich vzniku. No, oni hovoria, že účinok je podobný ako po botoxe, tak to akože by som pochybovala, že akákoľvek kozmetika by toto dokázala. By mala vyhladzovať 5 minút po aplikácii. Báza má inak 30 ml a odporúčaná, alebo asi základná cena je 11,50. To je celkom aj dosť. Toto čítam, že tá báza okrem toho, že má teda vyhladzovať, má zároveň aj zmatňovať. Viditeľne vyplňa vrásky a pory. Pleť vyplňa a rozjasňuje, takže ona má rozjasňovať a zmatňovať zároveň. Poďme teraz na ten make-up. Dostupné sú 4 odtiene, mne poslali 2. Mám tu Porcelain a Fair, predpokladám, že to budú asi 2 najbledšie. Tak, make-up má celkom aj tekutú konzistenciu, takú ľahkú. Toto je Porcelain a toto je Fair, tak ten Porcelain vidím, že ide do ružová. Dobre, čiže som ich trošku rozotrela. No, nič, ja to zmiešam. Ja si myslím, že to mi tak bude asi najlepšie sedieť. O tomto make-upe hovoria, že je to nová generácia dlhotrvácnych fluidných make-upov bez vody. Je vysoko krycí, vode odolný, dotyku odolný, obsahuje vitamín E a jojobový vosk, ktorý na pleti vytvorí ochranu vrstvu. Je bez parabenov, konzervantov, parfumácie a minerálnych olejov. Má SPF 15, 30 ml a odporúčaná cena je 14,90. Fú, no tak to krytie je ozaj dobré. Čiže mne zostalo normálne ešte na ruke, ale ja to už nemám kam dať, pretože už mám pocit, že by ten make-up bol príliš taký hru. Akože mne asi niečo normálne možno pripomína Catrice, ten HD Full Coverage. Lebo toto je dosť dobré, ako fakt, že mi to zakrylo pekne nos. Tento flak si trošinku vidím, ale to si myslím, že už asi lepšie by som tá neskôr, ktorá mi zakryla. Takže ten make-up, akože fakt, dosť dobré. No dobre, tak ja sa idem doličiť. A týmto začína môj test ráno 10 hodín. Uvidím, ako teda bude vyzerať o 9. večer. Ahojte, aktuálne po jednej, čiže ja už mám ten make-up od 10. Je to nejaký prvý check-in. Ja už som párkrát svrkala vidieť, že sa začína trošku ošuchávať pri nose. Dosť výrazňuje tieto moje mimické vrásky, ale ináč je v pohode. Ako fakt by som ináč povedala, že sa mi naozaj veľmi ponáša na ten Catrice, čiže asi v drogeri bude nová konkurencia tak dobre krycieho make-upu, ktorý by snáď mohla vydržať. Ináč keby vás zaujímalo, lebo sa ma na to často pýtate, na perách mám kombináciu týchto dvoch rúžov od Dermacol Pretty a mám odtiene 1 a 6. Obidva som zmiešala dokopy. Myslím, že som vám porozprávala všetko o tých make-upoch, čo som vlastne dostala, aké informácie túto v PR balíčku a vidíme sa teda večer s nejakým výsledným testom, že čo teda tento make-up vydrží a čo nie. Ahojte, ako som slúbila, ozývam sa o 9. večer a toto je teda nejaký ten finálny výsledok nosenia make-upu od Dermacol. Ja sa niečo správne mi, už som si dala dole umelé mihalnice, pretože sa mi odlopovali a aj ma to trošku iritovalo, ja som si ich točiť zabudla pristrihnúť a už si hovorím, že na tento záverečný výsledok si ich nebudem už lepiť. No takto, keď sa priblížim, je vidieť, že ten make-up sa teda riadne začal mapovať a zlukovať vlastne túto v oblasti brady. Taktiež toto mám úplne ten make-up rozbitý, usadza sa teda v týchto vráskach, taktiež teda nos zotretý, hej, to je štandard. No, ale čo musím uznať inak, že na tom čele, tam sa začal úplne veľmi jemne mapovať, iba tu, neviem, nakoľko to bude dobre vidieť. Inak sa lesknem a tá podkladová báza mala byť aj zmatňujúca, rozjasňujúco zmatňujúca. Ale skrátka ten make-up je ako keby viacej vidieť. Možno toto je ten jav, ktorý mnohé ženy nazývajú, že make-up vyzerá ako maska, pretože je taký ako keby ťažší, hej, nie je to, je vidieť, že proste na tej pokožke je nejaká vrstva čohosi, krycieho. Mne osobne toto nevadí, podľa mňa toto nie je maska, ale niekto už by to možno tak nazval. Mne sa to čelo zvykne lesknúť, čiže znovu akože toto by nebolo až taký problém, zoberiem nejaké odsávacie obrusky, odsávam si čelo v pohode, hej, ale tuto je ten make-up dosť rozbitý v okolí tej brady, ešte ten nos to oželím, lebo to mi robí každý, ale my keď zase neviem, no je to po celom dní. A no musím uznať, že teraz keď sa pozerám tuto trošku na tie líca, vlastne mi mapuje aj tu a mám tu všelijaké
Pozrite sa, ja si úplne viem zariť tam nechtom. Aha, a robí mi to ryhy. Ty kokos. Uha, tak toto neviem, či je dobré. Lebo ja už som išla aj hovoriť, že že chová sa ako ostatné make-upy, ale keď si pozerám predsa na tie líce, tak robí mi mapy aj tu. Na drogerku? Akože v pohode. Premýšľam, že k čomu by som tento make-up asi tak vedela prirovnať, ale podľa mňa je to niečo medzi asi ako keby týmto Catrice a Fit Me od Maybelline. Niečo také mi to pripomína. Tá krycia schopnosť je ako Catrice, ale toto ako sa chová je to skôr ako Fit Me. Catrice sa mi až takto nezutiera a nezhlukuje sa mi doma. Na to, aké make-upy ja z drogerky som zatiaľ vyskúšala a to, že mne väčšina z nich nesedí, väčšina mi toto robí za veľmi krátku dobu, tak si myslím, že ako môže to byť zaujímavá konkurencia. Rozhodne mu ešte nejakú šancu dám. Uvidím, že toto, ako sa bude celé správať. Ja ho vyskúšam aj bez tej podkladovej bázy. Tá podkladová báza, akože, ja neviem, no je príjemná. Nemám ale však dojem, že by to na tej pleti urobil nejaký zázrak. Zatiaľ je to pre mňa make-up, ktorý je použiteľný na bežný deň, na akciu. Určite by som sa na to nespoliehala, že to takto môže dopadnúť. Uvidím, ako to dopadne s inou podkladovou bázou a to by bolo asi teda pre dnešný test všetko. Čiže znovu to poviem, na toľké hodiny, že to ešte stále ako tak drží pokope, je to OK, ale nie je to úplne už reprezentatívny stav tým, že fakt jediné, čo mi zostalo pokope, je to čelo, tam sa iba lesknem, ale v podstate aj tie lica sa mi rozbili a všetko toto tu. Takže ak by som, dajme to, musela niekam ísť a toto by som už asi nevedela prerobiť a musela by som z toho make-up fakt že odličiť. Na bežný deň si myslím, že bude OK na nejakých tých cca možno 5-6 hodín, takže toľko asi k tomuto long wear cover make-upu. Dajte mi vedieť, či ste ho už skúšali, či vás zaujíma a vidíme sa pri nejakom ďalšom teste alebo inom videu. Čaute!